Je koniec pracovného týždňa, 2. október, vitajte pri správach. Vzťahy medzi Srbskom a Kanadou sa stále zlepšujú a vďaka kanadskej podpore sa zveľaďuje predovšetkým oblasť rodovej rovnosti a ekonomické posilnenie žien. Prízvukovala to podpredsednička vlády Zorana Michajlovičová na rozlúčkovej návšteve kanadskej veľvyslankyne Katy Čabu. Tá sa pozitívne zmienila najmä o postupe Srbska na Doing Business listine a v infraštruktúrnych projektoch, ktoré sa realizujú v celej krajine. Spoločne vyjadrili očakávanie, že sa vzájomná spolupráca aj naďalej bude rozvíjať a že krajiny čoskoro bude spájať aj priama letecká linka. Hospodársky rast Srbska bude v 3. kvartáli lepší od očakávaného, zhodnotil to predseda Rady guvernérov Národnej banky Srbska Nebojša Savič na základe priemyselnej výroby, ktorá vzhľadom na vlaňajšie prvé dva kvartály klesla len o 70%. Z tohto hľadiska Srbsko úspešne čeli následkom pandémie, o čom sa na online konferencii 5. októbra presvedčí aj misia menového fondu. Na nej by mali spresniť výšku rozpočtu na budúci rok, dodal Savič a vyjadril presvedčenie, že balík dohodnutých opatrení s menovým fondom podporí ďalší rast srbského hospodárstva a zaručí mu makroekonomickú stabilitu. V Novom Sade sa dnes skončila dvojdňová investičná konferencia s názvom Zelená energia v poľnohospodárstve a stavebníctve. Predstavitelia štátnych a pokrajinských inštitúcií, hospodárskych komôr, asociácií a bank hovorili s predstaviteľmi asi 100 spoločností z viacerých krajín. Zamerali sa na realizáciu projektov výroby čistej a zelenej energie spájaním domácich rezortov s investičným potenciálom domácich a zahraničných spoločností. Zviditeľnili najmä energetické potenciály Vojvodiny, kde vzniká vyše 6 miliónov tón s výškou v roľníctve, dobytkárstve, ovocinárstve a vinohradníctve, ale ich využitie nepresahuje ani 2%. Účastníci konferencie sa presvedčili, že by naša pokrajina mohla byť energeticky samoudržateľná, pričom by v úseku obnoviteľných zdrojov energie boli otvorené aj nové pracovné miesta, krajina by evidovala značné úspory a aj vzduch by bol čistejší a kvalitnejší. Príslušníci ministerstva vnútra v Rume v spolupráci s políciou v Zreňanine zatkli 69-ročného D.P. z Belehradu kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu ťažkej krádeže. Je podozrivý, že sa vlámal do automobilu na parkovisku pri cintoríne v Rume, odkiaľ ukradol 1 000 000 dinárov, ktoré boli odložené v taške v aute, kým majitelia odišli na cintorín. Páchateľ bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred základný verejný súd v Rume. Dnes sa v Starej Pazove pri príležitosti Svetového dňa kávy konal festival kávy, ktorý zorganizovala kaviareň Fabrika a pražiareň kávy Java z Belehradu. Návštevníci mohli ochutnať niektorú z 10 druhov káv z Brazílie, Indie, Kolumbie, Kostariky, Kuby a iných krajín. Zároveň boli milovníkom kávy predstavené alternatívne metódy prípravy kávy a ponúkali sa aj koláčiky. Z mnohých druhov a poddruhov káv sa vyzdvihujú dve, ktoré spolu tvoria 90% celkovej svetovej výroby a sú to Robusta a Arabika. Káva sa konzumuje už od 15. storočia, do Srbska sa dostala príchodom Osmanov a dodnes pitie kávy predstavuje jedinečnú chvíľku oddychu a pôžitku. Fond Miry Brdkovej usporiada na budúci týždeň rad podujatí v Starej Pazove, Novom Sade a Belehrade, a to pri príležitosti spomienky na nedožité 90. výročie narodenia významnej staropazovskej umelkyne Miry Brdkovej. V pláne bolo ešte v apríli otváranie výstavy v Ríme, kde táto umelkyňa často tvorila a mesto si veľmi obľúbila, ale žiaľ pre aktuálnu koronasituáciu sa výstava nezrealizovala. Zaznamenávanie jubilá sa začne v pondelok 5. októbra, presne v deň narodenia Miry Brdkovej. Úvodné podujatie sa bude konať v dome, kde žila a pracovala. Robili sme na tom presi k tomuto jubileju, aby sa odhalila tabuľa na jej dome, kde žila on, kde žila Mira Brdková, Dragan Kresu a jej syn Miloš. Nieže len, že budeme odhaľovať tabuľu o 15. hodine, plánujeme, teda naše plány sú to, aby sme odišli na cintorín a položili tam teda kvety. Na hrobku Miry Brdku, na Mirinu a jej synu a jej synovi. Pravda, že potom v galérii, ktoré tu v Pazove a sa volá Mira Brdka, plánuje otvoriť jeden segment
jej prác. Ďalší program teda máme na ten štvrtok, teda v Novom Sade otvára sa tiež časť jej tvorby v galérii Dell'Arte, kde bude prakticky aj prezentovaná, má teda víc aj kniha, taká monografia väčšieho objemu, kde prakticky Sáva Stepanov, kde prakticky zhrňuje celé obdobie, rímske obdobie, ktoré Mira bola v Ríme a ktoré tvorila. To by bol na ten štvrtok. Na piatok teda máme ďalšiu výstavu, ktorá tiež venovaná Míri Brdkové, to je Ústavu pre kultúry vojvodinských Slovákov v Novom Sade. Máme to bolo v Novom Sade a v Belehrade otvárame centrum Míri Brdkovej. V nedeľu 4. októbra sa bude konať 5. stretnutie organizátorov turistických, gastronomických a etnopodujatí v AP Vojvodine Rogaľ a bude to na Salaši 137 na Čeneji. Pri tej príležitosti turistická organizácia Stará Pazova predstaví podujatie Gastrosrem. Na festivale vojvodinských podujatí sa predstaví asi 30 programov, návštevníci si budú môcť pozrieť výstavné stánky, dielne pre ženy, výtvarnú kolóniu a pripravený bude aj bohatý kultúrno-umelecký program, pričom sa v prvom rade bude dbať na dodržiavanie ochranných opatrení kvôli koronavírusu. Najlepší srbský tenista Novak Djokovic postúpil do tretieho kola súťaže Roland Garros. V druhom kole porazil Richarda Berankisa z Litvy výsledkom 3-0 a ďalší jeho súper bude Kolumbíčan Daniel Galán Riveros. Dušan Lajovič v poslednom zápase prehral, preto bohužiaľ opúšťa súťaž Roland Garros. V 10. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu sa na štadióne v Belegiši stretne Omladinac z Nových Bánoviec s Fenixom 1995, ktorý počas tejto sezóny svoje zápasy hrá na štadióne v Pečinciach. Jednota bude hosťovať v Banátskom Novom Sele a zahrá si s Kozármi a ďalej v nedeľu Dunaj v Starých Bánovciach bude hrať s Borcom zo Sakule. V 10. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu radničky v Novej Pazove privíta lídra v tabuľke Slobodu z Dolného Továrnika, Podunavac z Belegiša bude v Novom Sade hrať proti RFK Nový Sad a v nedeľu Jadran v Golubinciach privíta Jugoviťa Skáče a Sremac z Vojky v Šajkaši si zmeria sily s Borcom. Víkend bude príjemný, v sobotu takmer celý deň slnečno, len s miernou oblačnosťou. Silnejší vietor zafúka z juhovýchodu, no teploty budú príjemné od 13 do 26 stupňov. V nedeľu polooblačno, meteorológovia nevylučujú ani možný dážď, teplomer bude ukazovať od 14 do maximálnych 23 stupňov a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. A na záver zablahoželáme kmeninám, dnes je oslávencom Levoslav, v sobotu Koloman a v nedeľu František Fero. Príjemný víkend želáme, nielen oslávencom, ale všetkým našim priaznivcom. Majte sa pekne.